meráme od kužela. Dobrý. Od kužela. Kužela ostane stať. Jožo, dáš mu štart od kužela. Ideme. Ale pokiaľ budú tí furmani zachádzať surovo, odstavíme. Marius Sondor, potles. Pribina je ďalšie vecady. Zad, potles. Poďte na to, teď to nejdu. Pozrite na to. Štvrt. Štvrtá hlada. Hlada. Dajte jej potles. Hajde, Krásna farba koní, postavovo, čo to tu chýba? Nič. Aj keď poťahol to, čo poťahli, stať. Ale išli pekne. To by... Abejs. Až po nekej priloží nohy. Na kuželky si dávaj pozrieť, jedný za kuželky. Čo si? Rieľali! Rieľali! Ešte raz vyskúšaj, keď to zvím. Ešte raz vyskúšaj, aby mu sa vyskúšaj. Ju! To je... Krásne gesto, vyhnú čapicu, nezohrali sa na kuliky. Toto je správny hnač. Toto je slúma. Toto je Silvo, veľká vďaka. 10, 35 poťahov. Ale si obrovský vážim. Silva je tako správny. No, toto sú naši chlapy. Odkáď ja sa môžem opýtať. Tisúčke nové mesto. Tisúčke nové mesto. Sajte, ťažký, ťažký. Odešli ľudia, no už sa tu z nej ale pri Nevčence tlačili aj Paganom a ešte Adam aj otier. Oni prosím vám príjem, kde idete, čo nevidíte, že idú ťahať tí klaty. Čo tu či ľudia? Chcete, aby sa skône splašili a ublížili volaku? Patrik, zapravo. Oni idú na druhú stranu, no chodte na druhú stranu. Zaslúži to pod nás, toto bude. Vedíte okolo. Došlo už k tomu, že dajte jeden pekný potles, všetci, a sú to krásny, černý, černý, tmavý hnedací. Zapravuty vidíme, že rovnako zladený. Dajte mu potles, buď tak, alebo tak. Je to Tomáš a Tango. Hovoril som, že budeme vidieť.
Mám tam rozhodcov. Tak budú veď kedy, čo a ako. Je to váha. Nehovorím nič. Nežíme to komentovať. Nechám to na palke. Ale je to váha. Nie je váha, protiváha. Pálko Hričovské podhranie. Máme tam rozhodcov, no budeme vidieť, nič nehovorí. A je koniec. Dá sa mi to podľať, ale je tam váha. Kovárovo. Pomoci kam udeli Pálo Pavelek, takisto. V živote sa nebudem hápiť za to, že pochádzam z Rumunska, lebo štát a mám si hýbať. A takisto aj Tibor. Prišiel na podnikne praviu, prišiel Maďar. On nie je Maďar, on je Slovak. Ale výborný človek, výborný človek, skúsený furman. A nesmierne si zaslúži veľký potlesk, lebo to, že sa on narodil v Kolárove, neznamená, že je Maďar. Je to výborný človek, výborný furman. Ja si ho vážim. Aj budem. A ideme ďalej. Slovenský Maďar, áno, tak. Hanna Arabo. Ale tu stojím, jednu na prednú pravú výšku. Čurík, daj nohu, daj nohu. Máš problém, daj stiažnosť a 34 ojček tam zaujíš. Daj nohu. Nie. Hoď sa, Dio. Jednu nohu môžem. Urod, Rambo. Jednu nohu. Nie. Áno, ty bol pozná. Hoď sa, nie. Pomočku. Nie. Nie, Rambo, čihy. Dio. Dávaj. Čihy! Čihy! Potles patrí. Čo robí? Toto mi skolárom. Jožko Matejík pochoval. 10.30. Nachystajú platy. A je náš dobrý kamarát Jožko Matejík. Raz. Jožko Matejík, Lulo a Jatár. Pochovná Veľčice. Je pekne predikujem aj poslednú sobotu v septembri. Majú čas, a určite vlastný čas môžu využiť až do samého konca. Pozerá vášho rozhodcu. Pozerá, čaká na čas, ja viem. No.
pojmátal to, že tu ťažké klaty. Jožko, ďakujeme pekne, áno. Wow, keď vidím, tak neviem, čo to je vaše. Štár má povedený Zdenko Kubilák z Bánoviec. Budeme vidieť, čo ten mladý šuhaj spraví Trojhočák, ale dúfam, že... Raz. Dajte mu potleske si v Bánoviec, dajte mu, je to môj syn. Do toho, kričí stričko Zdeno. Ideme do toho. To je ono, potlesk, prvá klada. Bia! Bia, pane! Dobre, kolegu! Trojhočák, pozrite na to! Pauzu! Zdeno, ďakujem ti pekne. Hamba nemáme. Nemáme hamby na tú Rakovce. Na tri roky, klobúk dolu. Dajte na druhú stranu, oberáme na spak. Na tratí. Z Golelova Gaštan a Santus. Santus bol voľakedy plemený žrebec. Môj najlepší kamarát, áno, lepší, najlepší. Nachystal, Jožo Matej mu pomohol, budeme vidieť. Je to jeden chlap, ktorý chodí stále len na ťažký ťah. A Jožo, držte palce. Ale pojďte ten krásny čistý ťah, žiadne zrykanie, žiadne cúvanie. Bola! Obrovský potle, poď na to! Jedné nohy. Tuba je bola jedna noha, to ukážkovita. Ukážkovita. Jedné nohy. Daňa, hlasnejší. To je. Prosím vás, dajte mu veľký portes, ak oni pôjdu. Hop! Dio! Dio! Dio!
Čo nás slúži? To je ono. Za Janom alebo Jankom. Toto drevo, toto. Darom. 155. To nevadí, najkračšie sa dáva. Ty ho môžeš nakrátko dať, koľko chceš. Vilko hodný iba prátok. Áno. Zuzka, ako sa volajú vaše pravé? Bardom bere to z matky, aj Zuzka Podolská majú dve kobylky, brata so sestrou, ale z jednej rady, z jednej rady. Tak sme štyria na slovo. Štyria. Tak. Mať vlastné konia dochovať není sranda. Že Zuzka? Ja viem, dobre. Aký kone vlastníš? Muránsky nori. A po jakom žeptovi? Po Horsbergovi. Horsberg. Horsberg je rakúsky norík. Áno, je. No. A ja i prajem. Len to najlepšie, pán. A ja mám aj kobylu. Aj kobylu má, všetko má. Koče má. Tu je o šťastie. Áno. Ahoj, čím menší chlap, tým vača ručka. Noha, noha, stojíme, hej. Stojíme, hej. Pavo, to je zapína, určite lačo. Môžem, íď ďalej. Počúvajte, nerozhodujte, sú tam rozhodcovie, vidia, čo môžu a nemôžu. Silvo, hi! Už idú do piči, hi, ďalej, Silvo! Si, hi! Hi! Dobre, zdal sa! Zdenko, poď sem! Hi! Silvo! Nohy, Silvo, nohy! Noha, Silvo!
Stojíme, počkáme. Zuzka nám popíše výsledky. Zdenko, poď. Thank you.